Elektronika, programovanie aj strojníctvo hýbu vo veľkej miere dnešným moderným svetom. Ich štúdium si vyžaduje veľkú dávku logiky. V Kysuckom Novom Meste sa stretla stredoškolská špička študentov z celého Slovenska, ktorí súťažili v týchto troch kategóriách. Sú to všetko veľmi náročné veci, kde treba predovšetkým logické myslenie. Je to ťažké, niekto sa s tým narodí a niekto sa musí k tomu dopracovať. Čiže aj náročnosť tej súťaže je postavená tak, aby skutočne robila rozdiely aj medzi týmito špičkovými študentmi. Nie je to o tom, že otvoriť učebnicu a len sa nabifliť, ale treba si naozaj tie veci aj prakticky vyskúšať. Smeruje to k tomu, že väčšina ako výroby bude smerovaná k CNC obrábaniu, lebo tieto mašiny sú najpresnejšie, tak preto som si to vyberal. Výhercovia sa vraj o svoju budúcu prácu báť nemusia. Niektorí títo víťazi týchto súťaží pracujú v rôznych, či už softverových firmách, napríklad vo Facebooku, Google, to sú bývalí programátori. Niektorí, ktorí sú v oblasti strojárstva, tak riadia rôzne tie podniky, prípadne v oblasti CNC máme tiež zaujímavých odborníkov. Čiže ozaj je to špeciálna špička. V dnešnej dobe je to náročné, akože ide do popredia aj AI, ako všetci asi vieme, ale ja si myslím, že to nie je vec, ktorá by nás nahradila alebo bola schopná nahradiť grafický dizajn, pretože ten ľudský prvok a to vnímanie ľudské je stále dôležité a táto súťaž práve overí to vizuálne cítenie a cít pre detail. Málo kto vie, že víťazi tejto celoštátnej súťaže Zenit nás budú reprezentovať aj v Európe. Takzvaný Euroskills, to je celoeurópske finále zručnosti mladých, ktorého sa zúčastňuje okolo 800 až 900 súťažiacich celej Európy. A aj v tejto oblasti máme zaujímavé výsledky. Získali sme už striebro, zlato v kategórii webgrafik a v kategórii elektronika. Hosťujúcimi školami súťaže boli priemyslovka a strojnícka škola v Kysuckom Novom Meste. Je to veľmi náročná súťaž, ale sme radi, že sme sa toho mohli zhostiť a môžeme ukázať, že aj my tu máme priestory a vybavenie, ktoré znesie porovnanie v rámci Slovenska. Veľká noc sa už nezadržateľne blíži a viaceré kultúrne strediská lákajú návštevníkov na rôzne remeselné výstavy. Krajské kultúrne stredisko je jedným z nich a ako každý rok aj teraz ponúka výstavu až 44 umelcov, ktorých výrobky si môžete aj zakúpiť. Momentálne v Makovického dome prebieha veľkonočná výstava s názvom Čas veľkonočný, kde sa nachádzajú výrobky od remeselníkov a umelcov zo Žilinského kraja. Výstava má svoje čaro, veď sa tu propagujú naše slovenské, no najmä tradičné remeslá. Zaujímavou je aj tvorba z keramiky, paličkovanej čipky, dreva či rôzne dekorácie a výrobky zhotovené plstením, servítkovou technikou a pletením z papiera. Návštevníci u nás môžu vidieť prírodnú kozmetiku, výrobky z dreva, výrobky z keramiky, šupolie, drôt a iné tradičné techniky výroby, ale aj umelecké diela od umelcov zo Žilinského kraja. Výstavu si záujemci môžu pozrieť v termíne od 24. marca do 11. apríla v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny v Makovického dome v Žiline. V stredu sa vo Vysokej nad Kysucou uskutočnilo výjazdové rokovanie vlády, ktorého sa zúčastnili aj niektorí zástupcovia miestnych samospráv. Výsledkom konštruktívnych rozhovorov je finančná pomoc v celkovej výške viac ako 1,5 milióna eur, ktorá pôjde na rozvoj či rekonštrukcie v Kysuckom regióne. Napríklad 100 000 eur vyčlenila vláda aj na Kysuckú nemocnicu v Čaci, ktorú minister zdravotníctva navštívil, aby sa oboznámil s jej fungovaním, či pokroku, ktorý nemocnica za posledné roky dosiahla. Tak ja môžem potvrdiť, že v rámci výjazdového rokovania som rád, že sa do môjho programu zaradila aj návšteva tejto významnej regionálnej nemocnice tu v Čaci. Vy ste sa pýtali, ako ma to prekvapilo. No musím povedať skutočne, že ma to prekvapilo, pretože je lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť a potom aj tie rozhodnutia, ktoré v Bratislave častokrát sú prijímané, tak je oveľa lepšie, keď ich aj ja ako minister vidím, môžem diskutovať tu na mieste s personálom, s vedením nemocnice a naozaj to, čo som tu dnes videl, tak trúfam si povedať, že je to možno až taký ukážkový prípad, ako by tie nemocnice, najmä regionálne, mohli vyzerať. V minulom roku nemocnica vykázala kladný hospodársky výsledok a za posledné roky sa snaží viaceré oddelenia modernizovať, či už na poli operačných sál, detského oddelenia a isky, alebo napríklad aj čakární. Táto nemocnica je unikátna hneď z viacerých pohľadov. V prvom rade netvorí žiadnu stratu. A to nie je náhodou, pretože
vykonáva celý rád činností, mimo teda samotnej medicíny na špičkovej úrovni, to som tu videl, ale celý rád aj podporných činností a ja som skutočne vďačný aj vedeniu nemocnice, aj celému personálu. A som rád, že aj vláda dnes na výjazdovom rokovaní uvoľnila 100 000 eur na rekonštrukcie tej centrálnej čakárne. My sme s pánom riaditeľom a aj s pani župankou a s kolegami poslancami diskutovali o tom, ako hľadať možno nejaké dodatočné finančné zdroje. Je tam určitý limit z pohľadu možností ministerstva, keďže tá vlastnícka štruktúra je nejaká v rámci Žilinského kraja, ale ja som presvedčený, že keď sa chce, tak sa dá. My určite budeme hľadať cesty, ako nájsť dodatočné zdroje, pretože tu na mieste je úplne evidentné, že to má zmysel. Si myslím, že každý minister nám môže pomôcť v tej debate, ktorú sme viedli ako vedenie nemocnice, zriaďovateľ a minister, tak naozaj najviac otázok smerovalo k hospodáreniu nemocnice, ako sa im to darí a ocenili kroky riaditeľa, ktorý, aj to bolo podotknuté, že aj pri zmene politického vedenia na kraji, že nedošlo k zmene a možno, že aj tá stabilita vo vedení, že keďže sme videli, že naozaj dosahuje nemocnica dobré výsledky, takže nemali sme dôvod meniť riaditeľa. Pomohlo k tomu, že tá nemocnica naozaj vyzerá dnes, ako vyzerá. Riaditeľ Kysuckej nemocnice má v pláne aj naďalej pokračovať v pomerne rýchlom tempe modernizácie jednotlivých oddelení. Dúfa tak, že sa týmto krokom výrazne zvýši kvalita poskytovaných služieb v regióne, aby pacienti nemuseli dochádzať na vyšetrenia do iných a omnoho vzdialenejších nemocníc. Ja som rád, že pán minister prišiel medzi nás, lebo naozaj ináč sa na problémy pozerá od stola niekde v Bratislave. A ináč v teréne naozaj to máme skúsenosti aj z fakult, keď sa prídu ku nám pozrieť, tak troška si poopravia mienku o nemocniciach nášho typu. Čo sa týka našej nemocnice, my systematicky pracujeme na tom, aby sme sa posúvali ďalej. Keďže som riaditeľom nemocnice už dlhšie obdobie, tak máme rozplánované veci, ktoré cieľene robíme a postupne rekonštruujeme časti oddelenia, na ktoré zoženieme finančné prostriedky. Takže tá situácia momentálne je taká, že v Lani sme prerobili 2 oddelenia. Tento rok máme naplánované ďalšie oddelenie. Všetko závisí ešte od toho, aká bude finančná kondícia. Hospodársky rok sme ukončili plusovo, takže hospodárili sme zodpovedne dobre. Zatiaľ ešte nemáme nastavené na tento rok, nakoľko nemáme podpísané zmluvy so zdravotnými poisťovňami, tak to nás dosť limituje, pretože museli sme zvýšiť náklady na mzdy a nie je to malá položka, tak potrebujeme vyjednať lepšie podmienky, ako sme mali v Lani, takže dúfam, že sa nám to podarí. Konečne sa dočkali, to si povedali hráči rezervy žilinského MŠK, ktorí po prvýkrát na jar pocítili chuť víťazstva. Nad 4. Malženicami vyhrali po góle Ďatka zo 17. minúty. Skóre sa mohlo v stretnutí meniť viackrát, ale strelci svoje príležitosti nepremenili. MŠK Žilina B, Malženice 1-0. Veľmi dôležité víťazstvo po tých dvoch smolných prehrách, ale samozrejme sme spokojní, aj keď ten záver bol trošku hektický. Škoda, že sa nám nepodarilo odskočiť o 1-2 góly, lebo na to šance boli, ale aj super zase si vypracoval celkom slušné príležitosti, nepremenil nájazd, takže my sme veľmi spokojní s tými 3 bodmi, ktoré sme potrebovali ako sol. V obrane boli tam aj okienka, kedy super mal šance, ale tá tímovosť, tou tímovosťou sme to ubránili, dá sa povedať na konci, ale aj keď hovorím, bolo to hektické, ale som rád za tie 3 body. Šošoni už potrebovali víťazstvo ako sol, pretože sa pohybovali až na 12. priečke v súťaži s náskokom len 4 bodov na posledné Humenné. Teraz sa po neúplnom 17. kole posunuli na 10. priečku v tabuľke 2. ligy. Ja to pred nimi neriešim. My sa sústredíme na seba, nespomínam to absolútne naše postavenie v tabuľke, či nejak, aby sme na nich neprenášali ten tlak, ale radšej, aby hrali futbal, aby ukázali to, čo vedia, lebo kvalitu oni tí chalani majú a aj dneska to ukázali, aj keď samozrejme nejaké okienka v tej defenzíve tam boli, ale škoda aj tých nepremenených šancí alebo takých breakových situácií, do ktorých sme sa dostali, že sme ich lepšie nevyužili, aby sme, odskočili, lebo je to stále náročné, ten boj pokračuje.
Nadstavba ženskej volejbalovej extraligy je za nami. Zverenkyne Nemaniu Rističa v nej obsadili 3. miesto, keď pred nimi ostali oba bratislavské celky ako VKP, tak i Prvá Slávia. Majú veľmi kvalitný káder, sú tam veľké mená. Slávia, niekoľkonásobný majster, VKP, výborný káder, kvalitní reprezentantky, takže snažíme sa bojovať a našou tímovosťou sa nám to aj darí. My sme veľmi spokojné, 3. miesto je veľký úspech. Teraz nás čaká Trnava. Hrá sa na 2 vyhraté zápasy, verím, že to zvládneme v 2 výhrách a budeme bojovať ďalej. Žilinčanky teda v sezóne 16-krát vyhrali a 8-krát prehrali. Do play-off nejdú úplne ideálnej forme, keď z posledných 5 zápasov až 4-krát odišli zo stretnutí porazené. Ich súperky z Trnavy aktuálne ťahajú šnúru 8 výhier v rade. Je to kvalitný súper, hlavne sú nebezpečné na domácej palubovke. Takže musíme sa na to fokusovať, musíme vyzdravieť hlavne a dať do tejto týždňovej prípravy maximum na tých tréningoch.